Zdravím vás, priatelia. Nech sa páči, vstúpte. Nachádzame sa v Piešťanoch na Vážskej ulici v dvojizbovom modernom priestrannom byte. Obrovskou výhodou bytového domu je to, že hneď za ním sa nachádza hrádza, ktorú využívajú bežci, korčuliari, ale i mamičky s kočíkmi. Výmera bytu je viac ako 55 m2. Prislúcha k nemu aj pivnica. Práve sa nachádzame v najväčšej izbe tohto bytu, a to o výmere 20 m2, ktorá je spojená s kuchyňou. A tu sa nachádza moderná kuchynská linka, ktorá je farebne i dizajnovo prepojená s celým bytom. Kávu si môžete vychutnať na balkóne, kde oceníte ticho a túto pokojnú časť mesta. Táto samostatná nepriechodná spálňa má skoro 15 m2. Z nábytku tu ostáva manželská posteľ a samozrejme vstávaná skriňa. Za mnou sa nachádza spálňa, toaleta, kúpeľňa. Ďalej tu máme obývaciu časť spojenú s kuchyňou a balkónom. K bytu prislúcha aj pivnica. Ak aj vás oslovila táto ponuka, neváhajte ma kontaktovať, či už prostredníctvom telefónu, mailu alebo sociálnych sietí.